Dobrý deň, priatelia. Volám sa Igor Štol a som šachový veľmajster. V spolupráci s Bratislavskou šachovou akadémiou sme pre vás pripravili sériu prednášok na témy, ktoré budú niesť celkový názov 7 princípov pozičnej hry. Každá lekcia bude pozostávať zo 4 videí, ktorými sa budem usilovať podľa svojho vedomia a svedomia, čo najlepšie ilustrovať danú tému. Mojou snahou bude vás poučiť o dôležitých aspektoch šachu a občas si teda neodpustím nejaký taký mentorsko-profesorský tón. Avšak tí z vás, ktorí sa v minulosti zúčastnili mojich prednášok naživo, vedia, že aj humor má v nich svoje miesto a dúfam, že aj teraz sa aspoň trochu pobavíte. Určite to nebude o nejakom suchom biflovaní poučiek, na to je šach príliš rôznorodý a bohatý. Má veľa axiom a práve tým podstatnejším sa v prednáškach budeme venovať. Jedno vám však zaručujem, len veľmi málo z týchto pravidel platí úplne bezvýhradne a za každých okolností. Dodám ešte, že tieto videá nevznikli všetky naraz, ale postupne, tak ako sú zverejňované na YouTube. Preto nás aj teší váš záujem, poznámky či pripomienky. Pokúsim sa na ne aj reagovať, tým vlastne formu či dokonca aj obsah nasledujúcich klipov môžete sami priamo ovplyvniť. Iste ste si všimli, že vo videách vždy ukazujem a komentujem jednu partiu. Je to preto, lebo podľa mňa práve partie majstrov v ich celosti sú najlepším študijným materiálom. Môžeme sa poučiť z ich hry nielen v momentoch, ktoré sú relevantné pre práve rozoberanú tému, ale dokonca aj z chýb, ktorých sa dopustili. Čiže ak vás povedzme po zhliadnutí prvého alebo druhého videa z niektorej témy napadne dobrý ilustračný príklad, kľudne to napíšte do komentov. V roku 1964, vlastne na prelome rokov 63-64, sa hral šampionát Spojených štátov a hral sa v poslednom kole. Fischer mal dovtedy 100% výsledok, mal 10 bodov z 10, šampionát samozrejme suverénne vyhral a vyhral aj túto poslednú partiu. Vyhrali ju takým technickým spôsobom, kde zdanlivo, nenápadne supera postupne prehral. Samozrejme, uvidíte, že tá výhra nakoniec nebola možná bez pomoci Saidiho, ktorý bol jeho súperom. Saidi v tom turnaji sa mu celkom darilo, skončil v hornej polovici tabulky, ale podobne ako všetci ostatní účastníci na Fischera nestačili jednoducho. Tak hrala sa anglická variant, ktorý je populárny aj dnes. E6, aj jazdec B5 sa dnes hráva, ale skôr to platí za také pokračovanie, ktorým bieli sa neusiluje bojovať o prevahu. Principiálnejšie ťahy sú A3, to zamedzuje výpad strelca na B4. Proste to strelc B4 tým pádom čierny nebude môcť hrať jednoducho. A ďalšia možnosť je miesto A3 zahrať G3. No. Dáma B6, no teraz ten jazdec môže ísť jednak na B3, na to je veľa materiálu, v poslednom čase sa viacej hráva jazdec B5, po jazdec E5, strelec F4. No, toto vedie k veľmi zložitej hre po E3, jazdec FG4, E3, A6, H3. No, hral sa to napríklad v partii Giri Nepomňaši na turnaj kandidátov roku 2020, ktorú Nepomňaši nakoniec vyhral po ostrom a dramatickom priebehu. Na jazdec B5 Fischer nezareagoval úplne ideálne. No, dnes sa hráva D5. Toto je hlavné pokračovanie. Je to spojené s obeťou pešiaka, ale pokiaľ bieli tú obeť príjme, E berie D5, dáma berie D5, tá dáma je krytá vlastne tou vidličkou na C7, ale čierny teda dá šach na B4 a postrelec D2, dáma E7 má náskok vo vývine. A ten náskok vo vývine mu dáva nebezpečnú iniciatívu. Tu ten pešiak nestojí príliš za to. No, výsledky bieleho z tejto pozície sú pomerne mizerné. Akože vyše 50 partií a vidím tu najmä prehry bieleho, čiže ako to, toto rozhodne nie je pešiak, ktorý by stál za branie. No. Aj bielý väčšinou hráva strelec F4, na čo teda čierny pokračuje E5, CD5, F4. Táto koncovka je približne vyrovnaná.
Tu biely väčšinou chodí, môže ísť jazdcom na D4 alebo aj na D6 a v obidvoch prípadoch sa čierny nemá príliš čoho obávať. Miesto D5 Fischer išiel strelec B4, to je trochu slabšie, predsa len. No. Ale Saidi nezareagoval ideálne a z otvorenia sa mu nepodarilo získať vôbec nič. Tu principiálny ťah je strelec F4. Vývinový ťah s priamou hrozbou. Čierny nemá nič lepšie ako spraviť rošádu a teraz po strelec C7 dáma E7 strelec D6 zamedzím teda postup toho D5-šiaka. Tu najlepšie pokračovanie za čierneho je dáma D8. No. Bielý stojí o niečo málo lepšie. No, ale tiež ešte nie, to neznamená, že teda, že už partiu vyhral, ako má trochu príjemnejšiu pozíciu, myslím, že hráva sa tu najmä E3 teraz. Ale ako hralo sa to už v desiatkách partií, no čierny má šance postupne vyrovnať hry. Ale zatiaľ sa musí brániť. No, to po A3 nebude celku pravda. Po A3 čierny teda vymenil, tú dvojicu strelcov bielý získal, ale je to za cenu času. Tu na čierny má náskok vo vývine. Prišlo D5 a na E3 spravil čierny rošádu. Vidíte, že teda čierny už má urobenú rošadu a bielý ešte musí dostať do hry strelca F1 a aj ostatné figury. No, nejako rozhodne je to pozícia, kde nemôže bojovať o prevahu. Saidi zobral na D5, no skôr by som sa prihováral za strelec E2. Keď zaostávame vo vývine, no tak predsa len rozumnejšie je asi neotvárať hru. No. Čierny nemá absolútne žiadne problémy, môže zobrať na C4, môže pokračovať D4, obidva ťahy sú plnohodnotné a čierny stojí dobre, ale v partii to bude už také, že čierny bude stať predsa možno trošku príjemnejšie. No. Tuto môžeme hovoriť o vyrovnaní po CD5, ED5, strelec E2. No. Teraz čierny, pokiaľ teda ho nemá vyššie ambície, tak môže zahrať D4. No, tu dojde k masovým výmenám. Král berie E2, jazdec G4, veža D1. No, je to cítiť, že teda ten bielý vlastne trochu stále zaostáva, ale tá preva, aj keď čierny má pohodlnú hru, tak to, že má strelca proti jazdcovi, tomu nedáva nejak nárok robiť si tu proste nejaký nárok na to, že má nejakú výraznejšiu prevahu. No, toto sa hral v partii Markoš Návara v Českej lige. Nakoniec David Návara prepol strunu, snažil sa vyhrať čiernymi túto pozíciu a partia skončila opačne. No, tu pozícia je vyrovnaná. Fischer išiel strelec F5. Išiel strelec F5, no a teraz teda ten bielý najlogickejšie je spraviť rošádu. No. Keď chce čierny tu niečo, snažiť sa o niečo viacej ako vyrovnanie, tak môže hrať veža C8. Je otázka, že či sa mu podarí dosiahnuť niečo hmatateľné tu. No. Tu môže zahrať bielý napríklad strelec D2. Ale čierny vždy má ten postup D4, nemusí sa s ním náhliť, no pokiaľ zahrá okamžite D4, ED4, jazdec D4, strelec E3, znovu tá pozícia je zhruba vyrovnaná. Po jazdec krát E2 beriem na E2 jazdcom a po jazdec C2 má bielý medziťah strelec C5. Ty mi vezmeš väžu, ja ti vezmem väžu na F8. No. A pozícia, materiál ostáva rovný, pozícia je symetrická. Tá pešiaková štruktúra je symetrická, čiže tu ani jedna zo stran nemá nejaké veľké šance bojovať o prevahu. Saidi sa obával sa toho postupu D pešiaka, tak zahral jazdec B5. No. A až po dáma B6 spravil rošádu. No teraz pravda prišlo A6. No a ten jazdec, aby to dávalo zmysel, ten jazdec sa musí vrátiť na D4, ale to už sa otvorí sa hra a bielý stále ešte trochu bude zaostávať vo vývine a čierny, tá dvojica strelcov nebude hrať vôbec žiadnu úlohu, naopak čiernemu sa podarí jedného z tých bielých strelcov vymeniť. No a bude mať pohodlnejšiu koncovku.
No, prišlo jazdec D4, došlo k výmene, veža C8. No, vidíte to, že vlastne ešte dve biele figury, veža A1 a strelec C1 ešte sa nedostali do hry, čiže musí teda bielý doháňať ten náskok vo vývine. Pravda, bielý tu nemá slabiny v tejto pozícii a tá pozícia ešte stále je obrany schopná. No. Táto pozícia vznikla dokonca o 3 roky skôr v partii Hasenstein, čo bol vlastne to bol prebor zase Sovietskeho zväzu. Hasen zahral veža D1. No, veža E8, kráľ F1. Tu čierny previedol strelca na C4, ale bielý dokončil ten vývin nakoniec. No. Jazdec E4, strelec G4, strelec F5. No, bielý teda prešiel do koncovky rôznych strelcov. Aj tuto stojí, ešte stále je pod určitým tlakom ten bielý. Ešte stále musí hrať presne a musí sa brániť. Nakoniec sa mu to podarilo, partiu zremizoval, ale trvalo mu to vyše 70 ťahov, teda čierny podnikal všetky možné pokusy, aby tú rovnováhu nejako narušil. No. Sajdy miesto toho zahral strelec D1. No, taký skromný ťah. Strelec jednoducho kontroluje pole C2, nepúšťa tam väžu. A Fischer išiel strelec C2. Neviem, možná väža E8. Ma tak napadá, akože veža E8 mi pripadá ako logický ťah, ale tu príde strelec E3. Objektívne stále ostáva tá pozícia ešte rovná. Hoci teda už bielý musí si dávať pozor, ale ešte stále predsa tá symetria nepustí a ako, ešte stále si nemôže čierny nárokovať na nejakú hmatateľnejšiu výhodu. No, tak on aspoň sa zbaví bieleho tej dvojice strelcov. Prišlo sa C2, strelec E3. Tak. No a teraz sa vymenili aj všetky veže. Veža C8, no a bielý vymenil, prišlo veža C1. Čierny samozrejme nemôže zobrať na B2, lebo dostane mat. Čiže zmizli aj posledné veže zo šachovnice a ostalo už len koncovka so strelcom proti jazdcovi. No, ten jazdec je trošku šikovnejšia figúra tu. Je to dané aj tou pozíciou tých pešiakov. Ako ten bielý strelec vlastne môže, tých centrálnych pešiakov najmä, ten bielý strelec môže len kryť toho svojho D4 pešiaka, zatiaľ čo ten čierny jazdec ho môže napadať, môže sa pohybovať po bielých, po čiernych poliach. No a ten bielý strelec je obmedzený vlastne vlastnými pešiakmi, no najmä tým na D4. OK, to je jedna vec, pozícia je pohodlnejšia pre čierneho, ale objektívne tá preváha čierneho nestačí k výhre. No. Tuto je to, čo som ja spomínal, ten paradox tej minimálnej prevahy. Prečo vlastne hovoríme o nejakej pohodlnej pozícii, minimálnej prevahe, keď vlastne táto pozícia je objektívne ešte obrany schopná a bielý, pokiaľ teda sa nedopustí ďalších chýb, tak by sa mal zachrániť. Mal by tú partiu remizovať. Predsa len má len jednu jedinú slabinu. To je ten pešiak na D4, ten centrálny pešiak. No a ten to zatiaľ dokáže ubrániť. A pokiaľ bude pokračovať presne, tak ho ubráni ho aj v ďalšom priebehu partie. No. Také praktici šachisti vedia, že ľudia nie sú stroje. Ako nehráme korešpondenčné partie, nehráme strojovo presne. A pokiaľ jedna zo strán má tú výhodu, je aktívnou stranou, snaží sa uplatňovať nejakú výhodu, tak je ťažšie sa brániť, ako pokúšať sa tú výhodu uplatňovať. A tá obrana prináša so sebou problémy a možnosti chýb. No. Počítame s tým, že sme ľudia a že teda tí ľudia jednoducho na rozdiel od strojov chybujú. No. A tak to bude aj v tejto partii. No, veľmi dlho tá pozícia bude ešte objektívne bude remízová a obranný schopná. Ale postupne nakoniec ten Sajdy si tú situáciu skomplikuje a nakoniec vo chvíli, keď teda už bude musieť robiť jediné presné ťahy, no tak tam prídu tie chyby a tie už budú mať rozhodujúce následky. Prišlo jazdec D7. Tak ten jazdec smeruje na E6. Odtiaľ bude útočiť na pešiaka D4. No, prišlo kráľ F1. Tak už tu je taký prvý moment.
Bielý môže hrať aj trochu inak teda. A môže, keby anticipoval to rozmiestnenie figúrov, ktoré sa Fischer bude usilovať, tak by možno pokračoval G4. Jazdec F8, král G2, takto by rozostavil figúry. Tu ten čierny, pokiaľ pôjde len kráľom do centra, no tak nič veľmi nedosiahne, lebo cez dámske krídlo neprelezie do tej pozície bieleho. Party teda prišlo král F1, jazdec F8, král E2, on išiel pokryť toho pešiaka kráľom. Čo je možná škoda, pretože ten strelec by ho pokryl spoľahlivo a kráľ do centra by sa mohol presunúť aj neskôr. No. Teraz kam patrí čierny kráľ? No ja som spomínal, keď by šiel len do centra niekam na C6, na B5, no tak bielý zahra B3, A4, nepustí ho tam a nepustí ho vlastne nikam. No. On hľadá si svoje miesto na kráľovskom krídle. Najlepšie by bol na poli F5. No a tak Fischer tam smeruje proste. Zahral H5 a toho kráľa vydáva ako keby na opačnú stranu. Ide, ako keby sa vzdialoval od centra. No nie, on smeruje na to ideálne pole. Strela D3, kráľ H7, F3, kráľ G6. No a Saidi sa rozhodol, že to nie je až také nebezpečné. No, do istej miery má pravdu. Ako tým, že čierny král príde na F5, tým ešte partia nekončí a rozhodne teda nestojí čierny na výhru alebo niečo podobné. Ale už bude musieť bielý, už bude mať tú obranu trochu komplikovanejšiu. No, tak stalo za to pokúsiť sa proste porozmýšľať nad tým, že či tu nemôže hrať bielý G4. No, len to je zložité vlastne, doteraz bielý nerobil vcelku nič a túto prechádza od pasívnej obrany do takej aktívnejšej stojky trochu a tá je spojená aj s určitým rizikom. No, to sme aj spomínali možno v niektorých z tých minulých prednášok. Čím viac postupujú pešiaci dopredu, tým viac sa oslabujú. Čiže tu nám musí vlastne bielý musí čeliť dvom pokusom čierneho preraziť tú obranu. No tak prvý, pozrime si prvý. Výmena pešiakov, F5. No, teraz G berie F5, král berie F5, čierny dosiahne svoje. Ten král prejde, ten král sa mu podarí ho aktivizovať. A už hrozí prenikať cez kráľovské krídlo. No, tak bielý zahra H3, aby držal tú pevnosť. Čierny jazdec G5, no a teraz teda H4, jazdec F7. Pešiaková koncovka je beznádejná. Tam bielý to neudrží, no tak teda musí postupovať tým H-pešiakom. Vezme. No a teraz je dôležitý moment. Ako pokiaľ bielý sa snaží o nejakú protihru na tom dámskom krídle, pretože cez kráľovské už vlastne, keď príde kráľ na G4, tak už bielý nezachráni toho H-pešiaka. Ten H-pešiak je slabý a už je jasné, že padne. Ale tá protihra tu musí bielý realizovať presne, lebo na král C3 čierny zmení plán. Čierny začne prenikať cez centrum. Toho jazdca prevedie na E6, no a teraz tak či tak, teda no, král C3 je krok do protismeru, tam už po jazdec F4 vlastne zoberiem toho H5 pešiaka. No dobre, tak pokúsme sa o protihru. No ale čierny zablokuje bielých pešiakov, teraz zahrá A5. No a teraz ide dopredu svojim D pešiakom. No a keďže na kráľ A5 je jazdec C4, s ďalším jazdec krát B2, no tak čierny má figuru viac, ako do koncovku výhra. No, tu stojí na výhru, ja to ešte overím s počítačom, sa pozriem, počítaču je to jasné. Koncovka je výhrata za čierneho. No. Avšak v tejto pozícii to kráľ C3 je chyba. Treba hrať A4. Pokiaľ teraz čierny manevruje nejakým jazdcom, tak bielý prevedie toho kráľa na to dámske krídlo a tuto sa dostane k reálnej protihre. No, áno, ten strelec na G1 je mizerný, no ale bielý kráľ je veľmi aktívny a tomu stačí minimálne k záchrane. Teda. No tak poďme kráľ G4. Kráľ C3. No a teraz keď čierny vezme, no tak bielý má zrazu protihru. Na nejaké B6 ide A5 a ten bielý král ide ďalej. No tak král G4, král C5, král F3. Strelec teda ustúpi. No tak teraz prvý pokus, jazdec H6.
To je zaujímavé, teraz král bere d5, zdánlivo prirodzený ťah, príde jazdec g4 a ten biely strelec je chytený. Pozrite sa, on nemá jediné pole na šachovnici a podarí sa ho jednoducho zobrať. Teraz po král f5 ide jazdec h6 šach. No a na d5 vezmem d6, jednoducho ten jazdec sa stihne aj vrátiť a zadržať toho d5 šiaka. Černý má figuru navyše, vyhral partiu. Král bere d5, sa zbytočne bielý ponáhla. Treba hrať a5. No. To pripravuje pôdu pre branie, ale nie d5 pešiaka, ale toho b7 a a6. No, tu král na jazdec g4, idem král b6, král g2. No, tu dokonca tí pešiaci bieleho sú veľmi rýchli a podľa všetkého aj černý prehraje. No, tu nám nestihne teda zadržať černý tých bielých pešiakov. No, jazdec f5 je silnejšie, pretože ten jazdec je už pripravený teda sa zúčastniť aj boja s tými pešiakmi. Král b6, g5, a6, no a teraz musím hrať jazdec d6. No. A bielý má remizu, lebo začne napadať toho jazdca. Teraz sa vráti kráľom na c6 a partia skončí opakovaním ťahov. No, čiže tu čierny má, bielý má dostatočnú protihru po jazdec h6. Miesto postrelec G1, miesto jazdec H6, zahráme král E4. No a teraz tu znovu král B6. Čierny zobral D4 pešiaka. No ale teraz vznikla ostrá pozícia. A takéto situácie voľní pešiaci na obidoch stranách také práve vyhovujú strelcovi. Tu na čierny len tak, že remizuje. No. Keď napríklad ide jazdcom na E6, král B6, B4, zahráme ešte král B6, D4, zahráme ešte SF2. No, D3, strelec E1. Tí voľní pešiaci rozhodnú partiu. No, jazdec C6 je silnejšie. No, a znovu, teraz už zlikvidujem teda toho voľného pešiaka čierneho. A čierny len tak, že teda to stíha. No, tu nás si stihne postaviť dámu, tá dámska koncovka je remízová. Ale ešte teda o tú remízu bude musieť čierny bojovať. Vlastne. No. Čiže to král berie H5, teda túto pozíciu, tu ten aktívny bielý král zachraňuje, čiže bielého. No dobre, tak teda skúsme jazdec H6, jazdec F5. No a ideme polovať na toho strelca. Po král C5, král G2, znovu je ten motív, ten strelec chudačík je chytený. Ale tu bielý zoberie toho D5 pešiaka a má dostatočnú protihru s tým D5 pešiakom. Tu na čierny má vlastne jediný rozumný ťah, je jazdec E3. No, po iných ťahoch ešte je čierny riskuje prehrať. No, teraz teda sa stihnem nejako vrátiť tým kráľom a teraz táto pešcovka je remíza teda. No. Král C7, král G4, král B7, král H5. No, nebudem to tu už do dôsledkov ďalej ťahať. Čierny drží rovnováhu, no ale je to tak skôr čierny, teda čo o tú remízu bojuje. No tak miesto HG4 zahrajme F5 okamžite. Príde H3. Teraz keď čierny vymení, tak musí bielý byť v strehu. Pokiaľ vezme F5 šiakom, čo vyzerá logicky, symetrické bránie, tak čierny nebude brať na G4, ale zahraje jazdec G5. Zautočí na toho H3 pešiaka, pokiaľ sa ten bude musieť pohnúť, tak pôjde na čierne pole, tam bude slabý, čierny král prenikne cez to kráľovské krídlo, H4, jazdec E4. A pešiaková koncovka znovu je beznadejná pre bieleho. No ale bielý môže zobrať tým druhým pešiakom. Čierny síce má voľného pešiaka, ale s tým si poradí bielý král. No, tu bielý nemá problém udržať rovnováhu v tejto pozícii. Tak miesto brania na G4, šikovnejší pokus je jazdec G5. Znovu, pešiaková koncovka, strelec berie G5, král berie G5, G berie H5, tu čierny zahra F4. Nezaujíma sa až tak veľmi o to pešiaka na H5, ale prenikne kráľom na G3. A potom budú padať tí bieli pešiaci. Na král E2, král H4, král F2 bere na H3, odtlačí toho bieleho kráľa od pešiaka F3. Ale bielý má GH5, král H5, teraz prejdem a takto prejdem do pešiakovej koncovky.
No a tu drží rovnováhu. F4 šach tu nič nedáva, lebo tu stihnem jednoducho pokryť toho H3 pešiaka. No, čiže teda čierny nechce zatiaľ hrať král H4 kvôli král F4. No tak G6, to je užitočný ťah, kryje si pešiaka F5. No. Bielý nemal by ustúpiť. No. Král F2, král H4, tu je zle, pretože po tom, čo sa minú, teda tie ťahy pešiakmi, král H2 príde G4. Vymenia sa pešiaci kráľovského krídla a čierny král sa prebije vlastne k tomu centrálnemu pešiakovi, ktorého získa. Tak musí to bielý hrať trošku rafinovanejšie. B4 je správny ťah. No. Na král H4 tam vždy má ten protiútok. Teraz teda idem potom D5 pešiakovi. Každý si zoberieme nejakých tých pešiakov. Bielý dovedie teda svojho pešiaka do dámy, čierny. A teraz bielý má pešiaka menej v dámskej koncovke, ale tu sa veľmi ťažko vyhne večnému šachu. Čierny. No, navyše v tejto, keď predstaví dámu, tak sa dáma vráti na D4 a keď zahra král H5, tak bielý vyšachuje pešiaka. Už je rovný materiál, tu bielý sa nemá čoho obávať. Tak miesto král H4 ešte správme jeden ťah, držme trochu to napätie. Tu už bielý je nútený zahrať sám H4, aby teda toho čierneho kráľa odtlačil a aby vyskočil na F4. No. A tu sa to trošku zmenila tá situácia. Čierny ako zahral B5, tak už nepôjdeme kráľom na E6, ale môžeme ísť na C6. No a znovu teda si postavia si obie strany dámy, ale bielý je ten prvý a začína šachovať. No a túto čierny sa neschová pred to dobiedzajúcou bielou dámou. Bielý dáva väčší šach. No čiže to G4 je aktívnejšie a šlo to, vychádza to, tu sa bielý ubráni, ale vidíte, že tam bielý musí urobiť tiež zopár presných ťahov v tej koncovke a Sajdy k tomu neinklinoval, on tak dúfal, že tú koncovku, že by to mal udržať bez nejakej veľkej námahy, že tým, že nebude, že bude sedieť na zadku, že nebude robiť nič. No, tak prišlo aj A4. No a teraz Fischer teda dosiahol to svoje rozmiestnenie síl. Proste tam išiel veľmi priamo čiaro za tým. H5, král H7, král G6, král F5, tam nestracal žiadny čas. Teraz sa hra zase trošku spomalí. Začína manévrovať. Odvedie toho jazdca. Odíde kráľom, pripravuje postup F pešiaka. Dobre, teraz sa jazdec zase vráti. Aj ten král sa vrátil. No, ten král mohol čierny zahrať F5, F4, on zahral F6. Teraz znovu odišiel tým kráľom. F5. Čierny neponáhla sa. Zbytočne sa neponáhľajte. Tak to vyložene vystihuje Fischerovú hru v tejto fáze týchto medzi tým 29. a 38. ťahom. No, a teraz prišiel král E2. Toto je taký moment, bielý mohol zmeniť to rozmiestnenie tých pešiakov na kráľovskom krídle. A možno to aj mal urobiť. No, G3 je taký ťah, no nechce sa veľmi dávať pešiakov práve na polia farby strelca, ale po G4 a F4 zase bielý má veľmi dobrú šancu postaviť pevnosť. No, keď sa pozrete na túto pozíciu, ja sa stiahnem. Áno, má bielý slabinu, ale tá pozícia je zablokovaná. Ten čierny jazdec je lepšou, ľahkou figurou, ale kam sa dostane? Kam môže preniknúť? No, prevedieme ho na E4, povedzme. Teraz ten strelec sa musí sa držať teda na E1, pretože inak príde jazdec, berie G3, ale na E1 stojí dobre ten strelec. Proste kryje G3, kryje aj možnosti nejakého čierneho prieniku kráľa cez B6 a A5, keď by tam čierny v budúcnosti nasmeroval toho kráľa na to dámske krídlo. To môže bielý zahrať ináč aj B4. No, král F6, král C2. No bielý má pevnosť. No, tie slabiny D4, G3 pokrie a není vidno, ako má čierny zosiliť tú pozíciu. Nie je vidno, kade má nejak preniknúť. Ako by sa mohol čierny jazdec dostať na F3 napríklad, čo by bolo rozhodujúce. No. Tak, ale
Said teda sa k tomu neodhodlal, zahral kráľ E2, no prišlo F4. Strelec F2 a jazdec G7. No a teraz už si bielý musí veľmi dobre rozmyslieť akýkoľvek postup pešiaka. Pešiaka G teda najmä. No. Tak on zahral H3, ako sťažuje čiernemu G4, došlo jazdec F5, král D3. No a teraz čierny môže ďalej manévrovať. No. Môže sa povedzmeť, dobre, ten jazdec bol na G7, tak sa vrátim sa tým jazdcom, pôjdem na E6, potom na kráľa na F5, potom zahrám G4. Môžem takto postupne to hrať, ale toto bol 41. ťah a teraz zrazu Fischer zase po takom nenahlivom vylepšovaní pozície znovu mení rytmus, to je pre obrancu ťažké, a zahral G4 už priamo teraz. No došlo HG4, HG4, FG4, no G3, jazdec H4 nemôže dopustiť, jazdec H6. No a toto je kritický moment party. Tu už bielý má v podstate má jedinú dobrú obranu a doteraz neboli na neho, mohol hrať rôzne ťahy, stále pozícia, charakter pozície sa nemenil, stále čierny stál trochu lepšie a ten bielý stále mal pozíciu, ktorá je schopná obrany. To sa zmení od tohto momentu. No. Tuto keby bielý hral strelec H4, ide na protihru, na to dámske krídlo, a to vyjde po jazdec E3. Bielý dá G3, jazdec C4, tu obetujem pešiaka, ale ten čierny jazdec sa dostal sa do závozu, čierny teda musí hrať B5 a tu má dostatočnú protihru. Toto nedokáže, po kráľbere F4 príde strelec E7 s ďalším braním na A6. Keď ide kráľ E6, tak ja toho strelca dokážem ho previesť na tú diagonálu. Napríklad ja z E2 teraz idem strelec F8. Kon D4, kráľ A6. Táto pozícia je stále remíza. No, tu bielý má toho, ten strelec aktivizoval toho strelca, tí čierni pešiaci nie sú spojení, nedokáže čierny skoordinovať vlastne svoje figúry s tými pešiakmi na to, aby ich presadil. No. A nakoniec bielmu stačí odovzdať strelca za tých dvoch čiernych pešiakov. No, túto drží remízu teda. No ale takto to čierny hrať nemusí. No, môže ísť najprv jazdcom na E4 a to po kráľ F3, kráľ F5 vedie do hlavného variantu. A môže teda začať ťahom kráľ F5. No a tu už teda hrozí preniknúť do tej pozície práve tým ťahom jazdec F2 šach. No keď ide bielý nejaké A5, tak prejdem. A na král D3 ide král G4 a na král F3 mám jazdec D2. Král E2, jazdec B3, získavam tempo, útočím na toho D4 pešiaka, král D3, král G4. No. A čierny, teraz už čierny nedvojzmyselne teda smeruje k dobitiu toho pešiaka G2. No. Pokiaľ bielý zahrá král C3, snaží sa o nejakú takúto protihru, tak čierny ide jazdcom na C1 a ten pochod toho bieleho kráľa jednoducho nestíha. No. Král B4, dám jazdec D3. Sa musím vrátiť, pole C5 je nedostupné, príde jazdec E1. No a padne ten G2 pešiak. No, čiže strelec H4 tiež neuvádzam tu nejaké všetky tie varianty, ale strelec H4 podľa všetkého nestačí k záchrane. Možnosť záchrany ukázal Kasparov. Král E2 je silnejší ťah. Král E2 a po jazdeckrát G4 príde strelec G1. Zase tá pešiaková koncovka je prehratá. Král F3 tu po výmene, král F5, král F3 príde A5, B3, B6. Bielý je vytempovaný, musí ustúpiť cestu čiernemu kráľovi a potom padne pešiak D4. No. Ale miesto král F3 hráme teda strelec G1, král F5, král F3. No a myšlienka bieleho je zahrať G3. Proste zbaviť sa tej slabiny na tom kráľovskom krídle, vyriešiť to kráľovské krídlo. No, jazdec F6. Teraz sa to komplikuje, lebo keď zahráme G3, tak čierny vezme a ide cez centrum kráľom. No. Ale správne je strelec H2, jazdec H5. No a teraz znovu kritický moment, pokiaľ teda bielý zaváha, zahra B3, príde A5.
A teraz biely musí ústupiť, nemôže do peščovky G4 po masovej výmene, čierny král prejde cez E4, tak biely, čierny vylepší toho svojho jazdca. No, a teraz G1 jazdec G5, no a tuto už ďalším ťahom teda prenikne ten král. No ale A5 je síce, vyzerá antipozične, dávame ďalšieho pešiaka na čierne pole a podobne, ale konkrétne oberá čierneho o tempa v pešiakovej koncovke vznikajúcej. No. A po král G5 príde už G4. No. Teraz jazdec G3, král bere G3 je len remíza. No. Tu na už čierny nemá kde získať nejaké tempo, nemá ako vytlačiť toho krála. No dobre, tak ale ešte stále nám ostal lepší jazdec proti strelcovi, tak môžeme sa pokúšať. Jazdec F6, jazdec E4. No a tu bielý môže aj ustúpiť teda tým kráľom a bude mať dostatočnú protihru cez to dámske krídlo. Jazdec G5, král B4, jazdec E6, no a teraz môžem kľudne sa vrátiť na C3. No. A čierny, nepodarí sa mu odtlačiť toho bieleho kráľa tak, aby nikdy neprenikol cez to C5. No, dokonca môže pokračovať aj strelec F6, to už je pravda, to už vyzerá zložitejšie. Toto je zdánlivo prehraté. No, teraz je bielý v cukcvangu, ale ešte stále po B3, jazdec D4, král C5, jazdec B3, teraz zobrem na D5, jazdec A5, král C5, a toto je stále remíza podľa table basis. No. Ten bielý strelec zrazu proste je hviezdou, zrazu hraje naplno. No stálo to bieleho dvoch pešiakov teda. No ale čierny to nevie zosiliť tú pozíciu. Dôležité je teda po král C2 musíme zabrániť ťahu král B3, tak ideme kráľom na B4. A toto je stále teoretická remíza teda. No. Ale hovorím, miesto strelec F6 jednoduchšie je toho pešiaka pokryť. Ako a proste ten čierny nevie to tak zosiliť, aby nedopustil nejaký proste neskôr nejaký ten prechod toho kráľa cez B4 na C5 a protihru. Sajdy nezahral kráľ E2, nešiel ani to strelec H4, išiel strelcom na E1 a prišiel jazdec bere G4. No. A teraz teda, keď sa bránime tak, že prejdeme kráľom na F3, kráľ E2, kráľ F5, král F3, no príde jazdec H2. A ďalším ťahom teda ten král prejde cez to E4. No. A keď král D3, tak jazdec F6. No toto vlastne prejde do pozície z partie, čiže tomu sa budeme venovať neskôr. Pozrime sa ešte na jednu obranu, A5. Tento motiv sme už tiež spomínali. Král F5, dobre, B3. Bielý kryje pre všetky prípady pole C4. No. Ale tu má čierny takúto taktickú možnosť. Strelec F2, král G4, GF4, král F3. No a teraz ten strelec teda musí úplne pasívne ustúpiť na G1, príde jazdec krát F4, král D2, král E4. No, král C3 je vidlička na E2, táto koncovka je prehratá veru. Lebo tu ten bielý král nestihne výjsť až na C5. A ešte oveľa skôr ako bielý, no nemá teraz nejaký dobrý ťah vlastne. Tak v partii teda stalo sa strelec D2, král F5, strelec E1. OK, bielý zatiaľ stále stojí na mieste. Fischer išiel jazdec F6. Ide aj jazdec H6 inak. Jazdec H6, no po A5, král G4, SF2, jazdec F5, toto je pozícia, o ktorú sa snaží. Toto by bolo hrateľné, keby mal bielý už pešiaka na B3, to si ukážeme neskôr. No, tak zahrajme ale B3. Král G4, král E2, F5, SF2. Teraz môžem hrať jazdec G3. No, môžem, odtlačím týmto kráľa, príde koň E4. No, do pešiakovej koncovky nemôže ísť pochopiteľne, lebo potom musí hrať král F1, F3, ten D4 pešiak padne na konci. Tak král D3, jazdec E4. Zase pešcovka, král E2, vymením a A5. No, a tuto odtlačím toho kráľa, potom vymením tých pešiakov kráľovského krídla a prebijem sa k D4 pešiakovi. Tak strelec E1. B6.
No, král C2, ide kon G3, král D3, kon F5. A ďalší ťah je kon H4. Napríklad po SF2 ide kon H4. Keď zahrá bielý B4, tak B5. A tu už môžem si dovoliť tých pešiakov hneď aj vymeniť. Tu už bielý nemá ani možnosť nejak prejsť kráľom cez B4 a získať protihru na tom dámskom krídle. Čiže zaženiem, pešcovka je prehratá teda, tak zaženiem toho kráľa. No a tu idem do takejto pozície, kde teda bielý je vlastne v cugcvangu. No. Potiahne, tu nemá sa už ako vlastne, keď zahrá král D1, tak príde král D3 a na nejaký ťah strelcom, no nebudem hneď brať, ale zahrám král E4. Strelc A7, idem král E4 a už ten pešiak padá. Teda. Tak miesto B4 alebo král C2, tak skúsme král E2. No a to príde zase ten motív, jazdec G3, jazdec F5. No a hrozí to jazdec H4. No. Po B4 už môže čierny hrať aj jazdec H4, lebo táto protihra tu nestačí. Strelec A5, ok, to je síce pekné, no ale príde F3. Strelec krát B6, jazdec F4, no a ten F5 je príliš silný a príliš rýchly. No. Bielý musí zabraniť F2, zahrá král E3, ale už môžem hrať král G3. Toho jazdca rád obetujem a z F5 je dáma. To bolo jazdec H6. Jazdec H6, Fischer miesto toho išiel jazdcom na F6. Tu mal asi bielý skúsiť A5 predsa len. No. To kladlo väčší odpor. Prišlo sa H4. No a na to teda tu je určité pochybnosti. Sú napríklad Kasparov v svojej knihe uvádza, že Fischer išiel jazdcom na H5. No a všetky ostatné zdroje, že sa stalo jazdec E4. Tak ostaňme pri tom jazdec E4. No na jazdec H5 môže bielý hrať A5. Král G4, SF2, teraz jazdec G3. No a tu je dôležitý ťah, to B3, kontroluje pole C4 pre prípad nejakého manévra, jazdce cez D6. A na jazdec F5 môžem hrať král E2, s tým, že vlastne teraz tá pešiaková koncovka vyhratá nie je. No. Tu na čierny nemá žiadne tempa, po G3, FG3, král G3 nevie vytlačiť toho bieleho kráľa z opozície. No preto miesto jazdec H5 je silnejšie jazdec E4. No. A teraz na strelec D8, král G4, SC7, jazdec G3, no král C3, idem jazdec F5. A ten jazdec smeruje na H4, ale pre prípad král B4 už som prichystaný aj vziať na D4 a potom sa vrátim na E6. Tak miesto SD8 sa stalo strelec E1, král G4. No a tuto no, prišiel král E2, ale už ani to A5 nestačí. Jazdec G3. No. A teraz tá pozícia B3, SF5, túto pozíciu sme mali, ale so strelcom na F2. Mali sme so strelcom na F2 a vtedy hral bielý král E2. No. A v tejto situácii tu král E2 hrať nemôže a dostane sa černý k tomu jazdec H4. No tak miesto B3 teda zahrajme SF2 hneď, kon E4, král E2, a teraz ide jazdec na D6. No a to je ten problém, na strelec E1 mám jazdec C4, B3 jazdec E3. Ešte aj tento motív tam čierny má, no a po G3 vyhráva jazdec G2. S tým, že vyhrám pešiakovú koncovku. No dobre, tak nehrajme G3, hrajme král F2, jazdec F5, CC3, zase ide jazdec na D6, teraz hrozí nám vidlička na E4, tak král E2, jazdec B5, strelec B2, král G3. No a tuto už prenikol tým kráľom, vyčistil si cestu k pešiakovi D4, ktorého teda už nestihne bielý pokryť. No tak sa vráťme k pozícii po jazdec D6, miesto C1, jazdec C4, zabraňme tomu jazdec C4, zahrajme B3. Jazdec príde na E4, no a teraz ten strelec, keď sa pohne, zase nebude včas na F2,
a táto pozícia je prehratá. No, pri strelcovi na f2 mohol hrať bielý král e2 a peštovka po jazde z h4 bola remíza. No, a toto je prehratá pozícia. Tak miesto strelec e1 skúsme b4, no a tu prehrať peštovku trojuholníkom. Ide čierny král g5. No, po g3 sa vráti kráľom na g4. To zatiaľ bielý nemôže. No tak hrám král e2, ja dám král f6, král f2, král g6. Proste stále takto manevruje, zatiaľ nikdy to g4 nemôže hrať, lebo tu získa opozíciu čierny a vytlačí bieleho od toho d4 pešiaka. No, tak miesto g4, teda král e2, král g5. Dosiahli sme vlastne pozíciu, ktorú sme mali na začiatku, v ktorej bol na ťahu ale čierny. No, a tu je na ťahu biely. No a musí nejaký ústupok spraviť. Keď zahrá král f3, tak je král f5 a keď král f3 je král f5 a král f2 je král g4. No a ďalej ten čierny král ide na g3 a príde f3. Tak toto bolo a5. Jazdec g3, etc. Sajdy išiel kráľom na e2. No a teraz prišiel jazdec g3. A na kráľ f2 príde jazdec f5, sc3, jazdec e3. No a hrozí aj jazdec d1 už. No na a5 už môžem prejsť aj do takejto pešcovky. Tu je to nezávislé, pretože potom bráni na f3. Ten prielom jednoducho nestačí. No c4 je debere c4. Dúfam, že je to tak, že vás nezavádzam. Nie, na c4 idem kráľ e4. Proste nemusím vôbec nič také robiť. Ako teraz poberiem tých bielých pešiakov. No. A pokiaľ teda bielý váha, no tak teraz už tam prejdem. No. Na c4 môžem zobrať zase na d4. Černý vyhraje. Tak to je král f2. f5, c3, e3 a jazdec d1. Miesto král f2 v partii sa stalo král d3, jazdec f5. No a teraz ten jazdec smeruje na h4. Túto pozíciu sme už viackrát podobnú mali. Bielý pri strelcovi na f2 by mohol hrať král e2. Teraz to jednoducho nestíha. Zahral strelec f2 ešte, no ale čierny už to nedovolil. Prišlo jazdec h4. Tá pešiaková koncovka je beznádejná a inak ten pešiak G2 padá a akákoľvek protihra bieleho na dámskom krídle je pomalá. No tak on sa ešte pokúsil, král C3, prišlo král F3. Strelec G1, král E2. No a teraz na král B4 príde jazdec E1. Tu hrozí chytiť toho strelca. Po král C5, jazdec F3 je strelec chytený. A bielý okamžite stráca figuru. No tak skúsme sa oslobodiť, aspoň že by sme dali toho strelca za toho voľného pešiaka, tak strelec H2. No ale na to príde jazdec D3. Král C3 už sa musí vrátiť a teraz teda ten voľný pešiak rozhodne partiu. No. Tak to bolo teda král B4. Sajdy šiel strelec H2, no a na to došlo F3, strelec G3. No a teraz jazdec E3. Toto je najjednoduchšie, ten jazdec smeruje na F5 a tá diagonála toho bielého strelca H4 E1 je príliš krátka, čiže čierny vlastne dovedie toho svojho F pešiaka do dámy. No, tu sa bielý vzdal a Fischer teda vyhral ten šampionát Spojených štátov so 100% výsledkom. No. Vidíte, že tam Fischer vlastne dosiahol pozíciu, kde teda mohol si dať načas, mohol to skúšať všeliak zo všetkých strán. Bola taká fáza partie, keď sa veľmi neponáhľal, ale potom zmenil rytmus, zahral to G4 a donútil toho Saidyho vlastne premýšľať a tam už ten Saidy nezvládol tú svoju úlohu. Tam teda bolo treba spraviť, v jeden moment bolo treba spraviť prakticky jediný ťah, ktorý nebol až taký jednoduchý, nebol až také jednoduché zvážiť tie následky
toho král E2, čo bola cesta k remíze. No a tu sa Bielý pomýlil a už nedostal šancu, už sa nedostal späť do hry. No. A predtým vlastne nebol ochotný zaujať nejaké aktívnejšie postavenie s tými pešiakmi na tom kráľovskom krídle. Proste držal ich pri stene, vedel, že je brániacou sa stranou, nechcel riskovať nejaké G4 alebo aj G3. Ten pešiak v podstate ostal na G2 až do konca partie a tam aj padol. A partiu potom rozhodol to, že vlastne čierny uvoľnil toho F pešiaka po páde pešiaka G2. Tak v ďalšom klipe si pozrieme znovu taký príklad. Opäť to bude čierny, ktorý bude aktívnou stranou a bude hrať takú mierne lepšiu koncovku. Bude sa proste snažiť využiť prevahu v priestore, lepšiu pešiakovú štruktúru. Ale tá pozícia bieleho bude stále obranyschopná. No. Len nakoniec teda tá úpornosť čierneho a tá dobrá, nakoniec sa presadí a čierny potom aj takým dobrým technickým výkonom realizuje tú svoju minimálnu prevahu. Tú prevahu, ktorá v podstate by nemala stačiť k výhre, ale nie sme stroje, ako som už hovoril na začiatku. No. To už bude partia z roku 2000, čiže už sa pomaličky sa posúvame aj do súčasného milénia. Tak zatiaľ vám ďakujem za pozornosť a teším sa na budúce.